Čaute ľudia, tu je Agonik a dneska tu mám hru Brawl Stars. Mám báza, ktorú ste mohli získať v free shope. Snažíme otvoriť odmeny za dneska v Golden Weeku. A uvidíme, čo jak som na to v tom evente v klube, tom Godzilla, tak sme na tom 189 otvorených vajec. Náš tým to veľmi nehraje. Zatiaľ veľa mám otvorených 10 vajec. No a dneska tu si urobíme pár questov a dalšie také. Tak, ideme sa pustiť do hry. Ešte jedna vec, nezabudnite like a odber na kanál Agonik. A tady ideme 4 lobby. No a tu máme troch takých súbitov, ktorí majú toho báza. Dal som to, lebo tam bolo 4. Tam skoro nebudá. Nie, tam šeli. No to je po mne. Dobre, tak ja vám ukážem môj locker. To je na tom takto. Nie je to nič najlepšie, ale zase hrozné. Tu nám zbral liekov, mám na ňo 2 skiny, Nightcrawl a kapitánkou. Ja väčšinou hrám s kapitánom, ale aj White je dobrý. No ale ja dneska hrajem s Bazom a Bibi, takže si môžeme dať Bazom. Mám toho broka. No, sa presakujeme to, že to je taký typek, ktorý hrať nejako. No, ak chcete, môžem natáčať aj iné videá, napríklad Fortniteu, Robloxu, alebo takto, jak chcete. Napríklad dneska majú prijať do toho Fortniteu Star Wars, tak môžem učiť, jak hrajem Star Wars. Mal som aj v pláne natočiť s kamarátom Avatar Challenge, ale ten kamarát v kuse mi nezdvihol. Poď. Poď si, no poď. Kamu, no, neviem, či to prežijem, lebo nás po mne prvný zástavek bol. Je to nie, človek gadget. Ďalší typek s tým skinom na brucha. Hej, dobre, internet, dobre. Kamu, hej. Tu dám. Žijem. No poď si teraz, Bela. No, poď si. Poď, kedy ja som nadial na blízko schod. Kamu, aspoň jeden power mi nechajte. Sen tam. On tu není smrteľný. Může teraz každého. On má 6 powerov. Na Brock je. Joj. Pomoc. Kamu Brock zabij. Poď teraz. Je po mne. Není šanca tu.
to vrne. Som mŕtvy. Nie šanca, kámo, to vám to dá. No si dáme spokojného. Viem, že nehrajem najlepšie, ale tak, jak hrajem, tak hrajem. Dáme si asi... Skúsme ešte raz ukázať. Ach ja, zde sa tu je Lily nová. Ona je strašne opäť, keď sa v tebe nabúša. Niekam pre mňa vyzerá všetky pavy, ako robia tí debili. Co tu mám dosť také? No tak aj tie mi vyzerú asi. Čo s vínom môžem dať? Dám to ten druhý ek. A toto, čo máte za 8 vínou, keď dáte bol, a máte ten jeden vajíčko, toto egg, monster egg. Another day, another Ja life sa tam musím saved. dostať. Kamo nevýhoda je na tej gadžete, že keď tu nabijete, tak vy nestopte. Že keď tu nabijete, ako je trošku bude súda, a niekoho sa vrnem, tak to ho nestopne, iba to je ako mi na útek. Ale keď nabijem normálny, tak to stopuje. To je nevýhoda. Kde ti dojde? No, to rakuje. No a teraz Spotkajcie. Easy. Daring Diamond Dino defeats delinquents. Super rare. No, vidíte, jak tu máte toto. Tak ešte musím dať 2 viny. Alebo tam už koľko tam je. Keď dám ti ešte 3 viny, tak bude pre dnešné video koniec a ešte natočím hneď Only a teraz fool aj messes with my pool. aj prepáč, že tak trochu ten, That's a ale warning. tak kedy sa mi to stalo. Keď sa sústredím a tak. Don't mess with the whistle. Nie zdrżniesz tu tak. Stupid suit. Nie, on go zabiję. Nie, dobra. Diamond Dino was a Wszystko mi strong powie. player. No, świeci. Komanda. Tak, to mám proti sebe tých, ktorí som grala raz, nemá ten. Stand back. Trained professional here. Nemám ten... To mi hovorí monster, keď nemá tu obzvít monster. Tak neviem, čo. No a keď ju má, tak... Lebo keď on má hodí tie... Keď má ten monster ability a hodí tie... tú hlavu, dva, tak ho nehodí jedno, a hodí 3. Čo je strašne OP. A keď už bude mať hyper charge, tak to neviem, či ste prežili. Rule violation. Tam možno by som ešte... Ježiš,
jakie mają być ulty. Nie, Dynamite! ja jsem to pošla. Rule violation! Joj, tak možno som trošku lámal, že nemôžem ten tyk. That's a warning! No poci. That's a felony! Jo, tak podúža na tom. Certified lifesaver! Jo, to trafiť. To bolo tesné. No teraz sa to ja vyplním. Teraz sa nemôžem zvolený. Nie, prečo trakom nejdeš? Certified lifesaver! Som sa nestrafil, kamo je to veľmi tesné. To bude. Ja tu mám v strede, to je znamená. Bum, on je mŕtvý. On má aspoň jeden finger nemá. Musím tie je mŕtva. Bum. To som stať mohol. Riskneme to, Another day, another life saved. ešte jeden deň trvá. Tak, ak chcete, aby som došla napríklad Roblox mala dneska v pláne s kamarátom natočiť také Robin experiment. Má to 90%, a je to 4000 ľudí, ale ja som chcela, akoby mám viac počtov na Roblox. A práve na tomto počte, ktorom hrajem v telefóne, tak nemám toho kamaráta, to je, že si nezahrajem asi. Ale možno, že to bude odchodia. Tam to všetky. Neviem, čo to robím. Tak to bolo tesné. Skoro ma ten čat zabil. Ale to by som už mal mať. Eat my bubbles! Nájdeme servery Monster Egg. Prvý Monster Egg na mojom kanáli. Dobre? Mutácia má. Takého dobrého? Počkajte, tu si ešte ukážeme, čo sa robí Nita. To sa môžeme ukázať, čo robí Nita z mutáciou. S mutáciou, a to je tu knockouty. Tak. Skúsime, čo má za tú mutáciu. Podľa mňa bude mať mutáciu jak tých, že hodí viacej tých berov. Tam je čierny blok, toho som ešte nikdy nevidel. Nikoho som ešte nevidel youtubera. Viem, že Dodo mal, Dodo otváral toho červeného, jagového a žltého. Joj, tak toto je blok. Tam typ si to musí dať. Poď, ne tak môže byť mŕtvý. Tam ten blok je strašne OP. A Piper to dá. Poďme bakať. Doríci, ja si asi neukážem vôbec vám na tom, že čo robím to.
jest horror. A hej, stał nie było tego, dobra. W poslednej sekundzie mi to ukazali. Tak, dnešné video všetko. Ja sa s vami lúčim a nezabudnite dať ešte like a odber a čaute!